OK, ako som sa dozvedel neskôr o 1 ráno cestou z letiska, tak útorok monitorujú opäť policajti mestskí, tak poďme sa pozrieť, kto monitoroval ako. Tuto vidíme kuriéra z Holakovej, tá Holakova je tiež veľmi zaťažená, tí kuriéri parkujú veľmi často tam. OK, útorok 30. jún, 11 hodín. A toto je 24 nocí bez akejkoľvek odpovede. Kontaktoval som akýkoľvek úrad si viete predstaviť. Úrad Staré mesto, starostu, úrad regionálneho zdravotníctva, mestskú políciu. Tí mi poslali po týždni nejaký mail, že to začnú monitorovať a monitorujú to tak, že žoviálne sa porozprávajú s tými zamestnancami pizzerie, zoberú si od nich pizzu, nápoj. Dokonca jeden piatok vraj šla priateľka vysypať smeti. To mali rozložené na streche služobného auta. V sobotu si to zobrali za sebou. Aspoň toľko chochmesu mali. Dobre, a toto tu žijeme. Teraz ten kuriér vyšiel s tou pizzou. Prásk. Pozri, mestská polícia, konečne. Pripomeniem, sedia v naštartovanom aute. Tak nakoniec ešte aj tí policajti tu stoja v naštartovanom aute. Je toto možné? 11 hodín noci. Toto je hliadkovanie mestskej polície, toto je monitoring mestskej polície situácie. Piatok, sobota, postavili sa do stredu v osvetlenom aute, odparkovanom ako John Wayne, do stredu cesty. Všetci tí kuriéri na tých vrakoch, predpokladám polovica bez poistky, rôzni cudzinci bez povolenia, možno sa rozutekali ako vrabci, keď tam hodíte medzi ne hrniec. A teraz tu sedia v aute, naštartovanom a monitorujú. To snad nie je pravda, človeče.
Ja tomu nerozumiem. Však keď máme trošku chochmesu, policajného zdravého rozumu, postavia sa ulicu nižšie, auto tam nechajú, idú na roh tej ulice a možno to odsledujú z nejakého tieňa. Nie, naštartované auto, osvetlené na parkovacích svetlách, sedia vnútri. Ono je teplo, však ja rozumiem, že sedieť v teplom aute bez klimatizácie je problém, ale my tu žijeme, my tu máme otvorené okna, sú tropické noci, teraz je 32 stupňov, tu ľudia spia, je 11 hodín. Mestská polícia sedí v naštartovanom aute a v úvodzovkách monitoruje. Lebo tak sa dohodla vraj s mestom starým, že budú situáciu monitorovať. Čiže monitorujú. Hovorím, v piatok jedli na kapote, alebo si to rozložili, v sobotu si to zobrali, mali trochu viacej chochmesu tá hliadka. Naozaj pochybujem, že za tú pizzu platia. A ak ju dostávajú do daru, tak tá miera tolerancie potom je úplne niekde inde. To si snad hádam každý prizná, keď mu niekto niečo dá. Že býva tolerantnejší. Takže teraz monitorujeme, ja som zvedavý, koľko to budú stať. Čiže odsledujú to v naštartovanom aute, a ja tým dávam ešte 5 minút, lebo vždy sú tu tak 5-10 minút. Prišli o 11, teraz 11:05. Odídu, predpokladám, že budú hlásiť. Na ulici je kľud. A už idú. Takže priatelia, 11:05, polícia odchádza. Odsledovaná. OK, ďalší príchod kuriéra na Holekovú. Tá si s tými kuriérmi užije svoje tiež. Toto auto už za tie noci poznám, toto je na hranice technickej spôsobilosti, tento vrak.
Ďalší príchod kuriéra na Holokovu. Ďalší príchod kuriéra na Holokovu. A opäť ďalší príchod kuriéra na Holokovu. OK, práve prichádza opäť 12, druhý príchod mestskej polície. OK, tamto je mestská polícia opäť.
Opäť 12, to dáva logiku tento čas. Opäť naštartovanom aute, ale aspoň nie priamo pod balkónmi na Bukureskej, čo oceňujem. Čiže posedie v aute, je opäť 12, čiže predpokladám o 12. odídu. O tej 11. stáli rovno oproti tej pizzerii. Zopakujem, v naštartovanom aute. Posedeli 6 minút a odišli preč. Čiže predpokladám, to boli akože monitorovať. A teraz, keďže je opäť 12 a tá prevádzka na Bukureskej Pizza Italiana má vraj povolenie do 12. tak kontroluje zatváranie po 24 dňoch. Prvýkrát prišli o 5 minút 12 v čase, keď sa má zatvoriť. Tak predstavte si, všade naokolo, všetky délie, maliny, všetko je zavreté o 10. Požoň, tá trendová hipsterská reštaurácia do 10. lebo vraj mesto dodržiava nočný kľud. Vietnamec za rohom na železničiarskej do 7:30. Krčma Jelenka do 10. Všetko je už zavreté. Aj tie večierky, aj Marina. A policajti idú preč. Dobre, vydržal len 3 minúty, ani nie, 2 minúty v naštartovanom aute. To je celé. OK. Všetko je zavreté, len my tu búchame dverami. Predpokladám, ja potrebujem ísť na letisko teraz, ale tu sa bude vydávať pizza aj po 12. opäť. OK, 12 hodín 10 minút. Evidentne sa robí po otváracích hodinách. To, že to boli policajti o 5 minút 12 a nepočkali a nedozreli, že sa zavrie prevádzky, mi ostáva záhadou. Čiže tento to evidentne čaká. Si berie ťažko. Je problém, ale nechce sa v tej veci angažovať, lebo má obavu. A parkuje tu auto jedno s druhým. Ja som tých kuriérov aj ten personál upozornil, nech vypínajú motory, nech upozorňujú šoférov a robím to za každým, keď to ide, ale to nemá význam, to je boj s veternými mlynmi. Ja som si dokonca našiel motorku, ktorú parkujem pri slope na stojane opretú o stĺp mimo stojan, čiže niekto ma upozornil, že daj si pozor, čo hovoríš komu. Dobre, takže tento je dôverný, tento pizzer, tento robí ako blázon po nociach. Dobre, 12, 10, 12, 12. Ja sa obávam, budem musieť ísť, lebo priletí teraz na bratislavské letisko. Priateľka budeme musieť zobrať, takže 4:45 a pizza fachči.
A keď túto mašinu túruje o 4 na 1 ráno, to treba odskúšať, či to ide v poriadku. OK, 12:20 som potreboval odísť na letisko, teda vracame sa z letiska, je 1 hodina presne ráno, streda, a stretávam mestskú políciu, ktorá odchádza potom 1:05. Začínam mať vážne pochybnosti o činnosti tej organizácie. No čo, chlapi? Prevádzka zavretá? No dobré, boli ste tu o 5:12? Boli ste tu o 5:12? Nerozumiem. Boli ste tu o 5 minút 12? Potom ste odišli. A prečo my musíme počúvať tie motorky ešte pol hodinu, nemyslím? Jaké motorky? Čo tu bolo? 12:20. No dobré, ale prečo nezavrete tú prevádzku o 12? Nemôžeme zavrieť. No tak im povedať, nech zavrú, alebo im vystaviť pokutu. Veď ste nevyšli z auta, tu ste boli o 12. My sme boli aj tam, pani. To ste boli o 11. Chlapi, ja to mám zmapované. O 11 ste boli tam, sedíte v aute. O 5:12 ste boli tu. Ale my vieme, čo máme robiť, pani. Vy nás nemusíte poučať. Dobre, ja sa piatok stretávam s pánom. Nech sa páči. Bol som nasratý na vás.